Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, jednu nápovedu. Aký je súčet hodnot všetkých rybičiek akváriu? 3 rybičky sú 9. To znamená, jedna zelená rybička je 3. Keď zelená rybička je 3, potom dve modré rybičky budú spolu 8, takže jedna modrá rybička bude 8 deleno 4, 8 deleno 2 je 4. Teraz zelená krát modrá, čiže 3x4 je 12, deleno 6 je 2, takže oranžová je 2. No a teraz koľko je tu rybičiek? Dve oranžové, tu máme 4. Zelených tu je koľko? 1, druhá, tretia, čiže 9. 3x3 je 9. A modrých tu je 1, 2, 3. Čiže 12. 12 plus 4 je 16, plus 9 je 25. Dobre. Ktorá česká speváčka najčastejšie vyhrala anketu Český Slavík? Lucie Bila. Ktoré z uvedených diel nenapísal Erich Maria Remarque? Na komu zvonia do hrobu? To by mal byť Hemingway. Ako sa volá najväčšie mesto Juhomoravského kraja? Brno. Aká rieka preteká francúzskym mestom Paríž? Luara. Je na Sene, je. To bolo príliš rýchle. Jasné, že Sena. Aký je úradný jazyk Lichtenštajnska? Buď francúzština alebo nemčina. Lichtenstein. Nemecký názov dám nemčinu. Ktorú krajinu nezraďujeme pod označenie Blízky východ? India. Hlavné mesto Nepálu. Katmandu. Nápovedu. Prvý nástroj, ktorý uľahčoval počítanie, bol abakus. Ktoré číslo chýba? 20, 32, deleno 4. Štvorlistok sa dá deliť 4, trojlistok 3. Toto je 5 lístok. Dokopy je to 29, 31, 38. Je tam pasovala dvojka alebo dvanáska. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Štvorka, 64. 8 deleno 2, oproti je 4. No to bude len nejaká náhoda. Osem, jedenásť, 36. Štyri. Tridsať šestka to by bola. Šesť na druhú, dve na druhú. Osem na druhú. Niečo na druhú je buď 36 alebo 164, to je 12 na druhú. Prečo tu 2 na druhú? 2, 4 na druhú, 2, 4, 8. 2, 4, 8. 12 na druhú, 144. Dobre. Koľko musí vážiť ovca, aby bola v rovine s kravou? Dvojnásobok, takže polovička 70. Kde by ste našli mauzoleum terakotovej armády v Číne? 24x3 je 72. 10, 30, 48.
Bitka na Bielej hore 1620. Dáme takto. Áno. Bastilská zmluva bola podpísaná v roku. Využijeme napovedu. Adenín, guanín sú nukleové bázy. Koľko hráčov tvorí basketbalové mužstvo? 5. V ktorej krajine je najväčší podiel elektrickej energie z jadrových elektrární vo Francúzsku? Výsledok rovnice 1, prasa bude 21. Len to je, dáme tomu vlk, vlk bude 50. Koľko bude ovca, aby to vyšlo 2, tak ovca bude 100. Prasa krát vlk, čiže 21 krát 50, to je 1050 minus 2 ovce, čiže minus 200, to by malo byť 850, tak som sa niekde nepomýlil. Koľko rozdiel medzi obrázkom? Ucho, to je v poriadku, farba, úsmev, takže raz, dva, tri. Vidíš dole 4. Iné to už nevidím. A otočené to je 5. Dobre, ešte som otáčku všimol. Vlastný stav rovnováhy, homeostáza. Môžem získať späť život. Doplňte číslo 4, 10. Tu je nárast o 6, tu je nárast o 48 a potom o koľko? 96. 96, 48, polovička je 24. 10 plus 24 je 34. Čo tu je nás o koľko? O 48. Polovička je 24. Tu je 6. Krát 2 je 12. 22. Rozdiely. Ideme na tie kopce, dva stromy, tri stromy, to vyzerá byť rovnaké, to vyzerá byť rovnaké, kopec rovnaký, nie, dva kopce, dva stromy, tri stromy, stromy vyzerajú byť všade úplne rovnaké, domček, jedno okno, to je za tie jediný rozdiel, jedno okno, lavičky, to chýba jedna, takže 2, snehuliak farba 3, ruka 4, 4 som našiel, bolo ich viacej, 5, ešte niečo tu bolo, nos rovnaký, úsmev rovnaký, a uhlík, uhlík, takže život som nezískal, naopak som ho stratil. Jan Hus kázal v betlemskej kaplnke. Korej sa hovorí korejčinou. Prales Boubin je na Šumave. Uhlík C-čko. Home run je v bejsbole. Oliver Twist Dickens. Biológia a veda zaoberajúca živými stavbou ľudského tela. Biológia. Zoológia. Biológia. Nie. Živé organizmy. Živé organizmy. To myslel, že biológia, zoológia. Živé organizmy. Doplňte číslo. 31, 32, 33, 34. Tu dodáme dokopie 65.
Takže tu nám chýba 28. Ktorý jazyk nepatrí vo Švajčiarsku medzi úrovné jazyky? Nordčina. Dva životky. Ktoré číslo bude na miesto otázniku? To je nejaké číslo na druhu. 16 na druhu. Toto asi 18, to je 7. 7 krát 1 je 7, 18, 16, 2 krát čo? A krát 5 je 10. Na druhu je 100. Ktorá ryba sa používala ako vzorový organizmus pre výskum regenerácie? Danio. Najvyššie obrovské pohorie Alpy nenájdete v ktorom štáte? V Rumunsku. Ako sa nazýva 50. výročie svadby? Neviem. Biblická hora Ararat v Turecku. Čo tam zapadá? Keď to dám dokopy, to čo je rovnaké, ide vrch, ide preč, to dostane trojuholník. Potom symetricky sa preklopí. Bol takto. Takže toto s týmto, toto bude, toto vypadne to, takéto N-ko. A teraz to N-ko sa musí nejako preklopiť. Znova to isté N-ko. Počkaj, z tohoto, keď to dáme dokopy, takže tento, zostane tento spodok. Z tento spodok zostane. A to. No a to nie je symetrické. To ide oproti. Bude to jeden z týchto troch. Dáme trojku. Nie. Štvorka. Len prečo? Prečo? Posledný život. Medzi trpazličie planety nepatrí Mars. Ako sa volá animálny film s piesňami Beatles, Šoltá ponorka. Reláciu Nikto nie je dokonalý, uvádzal Marcel Forgač. Dobre. Aký je výsledok? Jedno dievča je 5. Keď dievča je 5, dvaja chlapci budú 6, takže chlapec je 3. 3 krát 5 je 15, takže srdce bude 2. Chlapec a srdce, chlapec je 3, srdce je 2, takže 5 plus. Je tam chlapec, dievča, chlapec, dievča, chlapec je 3, dievča je 5, to je 8 a 4 srdcia. To je 8, 8 plus 8 je 16. 16 by mali byť táto dvojica. A toto bolo koľko? Chlapec 3 a 2 je 5. 16 plus 5 je 21. Dobre. Stalingrad sa volá Volgograd. Že bude na miesto otáznika. 2, 4, 6. 2 plus 4 je 6. 6 plus 2 je 8. To nevychádza. 2, 54, nemám žiadnu napovedu. Čo by s tými číslami mohlo byť? 2 plus 4 je 6, 2 plus 7 je 9, 2 plus 6 je 8, 5 plus 4 je 9. Vždy dva ščítame a dostaneme tretie.
ktorá z nasledovných rastlín nepatrí medzi obilniny? Mak, v ktorom roku vstúpila Česká republika do NATO? Neviem. Koľko hviezd nájdeme na kosovskej štátnej vlajke? Dáme 6. Ako sa hovorí koncovke bežných slúchadiel Jack? Najväčšie pohorie Slovenska sú Tatry. Mozartove gule je cukrovinka. Získam životy alebo ich stratím. Hlava katolíckej cirkvi je pápež. Jeden z útvarov druhohor sa volá Jura. Posledné. Lego. Dáme ešte pred svetovou vojnou alebo až po. Dáme 32. Super. Aj tak neviem, či to nie do konca, pretože mám málo času. Toto by som mal získať. Žiadne číslo nie je správne, takže nebude tam určite trojka, osmička, sedmička. Jedno číslo je správne na správnom mieste. To platí pre toto prvé. Nebude tam 3, 8, 7, takže správne je určite 6. Tá 6 bude v strede. Je tu taký viacej možností? Je. 6 v strede, jedno číslo je správne na špatnom mieste. 6 je na správne, takže nebude tam ani dvojka. Dve čísla sú správne a na špatnom mieste. Takže 6 nemôže tam 7, takže bude tam jednotka a štvorka. Takže 1, 6, 4. Toto. Na Vianoce sa nepečie. Štola, koláčiky, mazanec, Vianočka. Na Vianoce sa nepečie mazanec.